Áno, budeme tam. Kujem. Asi si istý, že prídu, Ludo? Jasné, veď to máme zaplatené. Predplatné na Vojo či veľa iného prémiového obsahu môžete mať každý mesiac v cene O2 Smart Paušálu. S nastavením vám radi pomôžeme v predajni. A aké možnosti má váš paušál? O2. Ludo, kde to sme? Moja, spýtaj sa ma niečo. Nezamknú nás tu? Nie, máme to zaplatené. Odomknutý prístup ku kvalitnej žurnalistike či iný prémiový obsah môžete mať každý mesiac v cene O2 Smart Paušálu. A aké možnosti má váš paušál? O2.